Tak, vítam vás všetci na Bajkalskej ulici, kde začína jeden z najznámejších cyklochodníkov na Trenčianskej ulici, ktorý je smerom doprava. A dneska si prejdeme v podstate túto trasu, to cyklochodník podľa pravidiel. Pôjdeme tým stredom a všetky tie prekážky, ktoré nás čakajú pri použití týchto cyklochodníka. Sám som zvedavý, za aký čas sa nám podarí prejsť túto trasu a potom si to v podstate v budúcnosti porovnáme aj s tým, keď pôjdeme po ceste vedľa. Aby zistili, či je rýchlejšie ísť tak alebo tak. Tak, môžeme vyraziť na zelenú. Takže to je ten náš slávny chodník. Začína to celkom fajn. Pôjdeme si takým príjemným tempom, nebudeme predsa chcieť sa spotiť, keďže to je úplne prvá vec, na ktorú sa každý pýta, či sa náhodou nespotí, keď pôjde po takejto trase, ale na bicykli. To sa pekne cestovnú trase. Príjemným pohodičkovým tempom. Na začiatku je cesta v podstate vedená takto stredom po Trenčianskej ulici medzi dvoma cestami pre autá. Je úplne oddelená, čiže vôbec sa nestretávame s tými autami, ale nachádza sa tu niekoľko kolíznych bodov, ktoré si prejdeme. Táto cyklotrasa bola dokončená, pokiaľ sa nemýlim, niekedy v roku 2009, s tým, že mala vlastne prepojiť existujúce cyklotrasu, ktorá je na Bajkalskej ulici s Gulovým námestím. No a teraz prichádzame do prvého kolízneho bodu, kedy musíme zosadnúť z bicykla a prejsť pekne cez cestu. Takže zosadáme, nikto nám nejde a musíme teraz takto prejsť do križovatku, ktorá nás tam čakala. Nikto nám nejde. Stihli sme. No a tuto nám nejde tiež nikto, takže môžeme sa vrátiť pekne opäť. No. Asi by vás všetky zaujímavé, odkiaľ sa zoberali tieto zaujímavé zábradlie. Ono to totiž, keď sa postavilo, tak to tu vôbec nebolo. Oni si zábradlia sa tam v podstate pridali neskôr, keď na základe rozhodnutia dopravného inšpektorátu sa rozhodlo, že trasa je také príliš nebezpečná a pre cyklistov, ktorí nejakým spôsobom blokujú autá. Preto sa v podstate tam urobilo tam a v túto druhom bode zábradlie, ktoré vlastne nutí bicyklistov zosadnúť a ísť pekne cez všetky možné prechody. Ideme. Dneska je sobota mimochodom, takže minimum aut, minimum chodcov, takže ideálny priestor a čas na to, aby sme si vyskúšali, ako to pôjde. V špičke je to samozrejme oveľa náročnejšie, keďže na tých prechodoch strávite oveľa viacej času. No, čakáme. Čiže v podstate inde sme sa plánovali po tomto chodníku dostať od Bajkalskej smerom k Gulovmu námestiu. Nás vlastne čaká tam kúsok ďalej. No, čakáme na zeleného panáčika, ktorý sa nám nezjavuje. No, stále nič. Ono to je dosť ťažké takto na krúse, keď okolo je toľko ľudí a vy si to rozprávate a keby sami pred seba. Vyzerá to tak minimálne smiešne. Na dneska došitá zelená nie je súdená, no. Dnes. OK. Ideme na to.
No a to vlastne ešte stále stojíme pri druhej križovatke, kde nás čaká ďalší červený panačík. Ja viem, že tam sa neviem, či páčil, čo na tú červenú, že žiadna auto nejde, ale pre správnosť nebudeme vo vysielaní preto propagovať porušenie dopravných predpisov, tak radšej pekne počkáme si na zeleného DGška a pôjdeme ďalej. Nechce pekne poctiť, ak to majú vymyslené. Super. Takže máme druhú zelenú, dostávame sa do druhej časti, teda na Trenčianskej. A teraz vlastne to tu takto pekne pokračuje parádnou stromovou alejou a týmto sa v podstate dostaneme na Dulovo námestie. Ináč to farebné oddelenie je fakt super. Táto oranžová. Wow, trošku nám chodníček sadol. Tu dokonca pekná poctivá značka Pozor na cyklistov, pre všetkých automobilistov. To sa aj pekne rímuje, a tak to má byť. No. A blížime sa pomaly ku koncu Trenčianskej ulice. Ešte reklama na Tesco, to nebudeme robiť. No a tu už máme škrtnutú značku a cyklotrasa vlastne končí. No a tu sa vlastne nachádzame na sídlisku za Dulovým námestím. No a celkovo nám to celé trvalo približne